Ak by ste mali birmovku v roku 1965, je možné, že aj takto by vypadala vaša výslužka. Tento balíček som zachránila v poslednej chvíli, pretože mal putovať na skládku a jeho odkúpenie ma stálo 2 eurá, ale podarilo sa mi ho zachrániť a teraz vám chcem ukázať, čo sa v ňom nachádza. V balíčku sa nachádzali viaceré brošne a ako vidíte, táto je nádherná. Tie kvietinky sú z textilu, ručná výroba textil. Pozrite sa na to. Táto sa mi veľmi páči napríklad. A stále som mala s ňou v pláne si ju dať nejako na klobúk, ale nikdy k tomu neprišlo. A ešte boli v balení 2 brošne, ktoré sú na tom tak trošku horšie. Už sa ten čas na nich podpísal troška viac, ale je tu jedna zaujímavosť. Je na nej ešte fotka farára. Pomerne dlho som nevedela určiť, ako starý tento set je, ale bol pri ňom takýto maličký papierik, ktorý som rozlúštila až toto ráno, piatok 13. 1965. Takže vieme aj určiť, ako starý tento set je. A pre viac zaujímavostí ma sleduj.